deň, vážení návštevníci. Dovolte, aby som sa vám predstavila, volám sa Monika, pracujem v turistickom centre pod Orlojom. Ak by ste chceli počuť pár slov z Orloju, tak poďte prosím nás bližšie, niečo poviem aj poukazujem. Ešte raz srdečne vás vítam v našej obci Stará Bystrica. Momentálne sa nachádzame na rinku svätého Michala Archaniela a svätý Michal Archaniel je patronom a ochrancom starobystrického ľudu a tiež aj náš kostol je zasvetený svätému Michalovi. Stojíme pred prvým a jediným slovenským orlojom a zároveň pred najväčšou drevenou sochou na Slovensku. Celková kompozícia orloja predstavuje sediacu Madonu, sedembolestnú Pannu Máriu, patronku Slovenska. Hore nad vežičkou to je hlava, po kraju vlasy, ramená a v strede sú prstia. Šidlová konštrukcia predstavuje taký ochranný plášť, ktorým Panna Mária ochraňuje slovenský ľud. Slovenský ľud nám tu predstavuje 6 významných osobností, ktoré sú umiestnené vo výklenkoch orloja. Z najstaršieho obdobia sú to ľavo hore knieža Pribina, pravo král Svetopluk, z 19. storočia sú to kodifikátori slovenského jazyka, vľavo Anton Černola, právo Ľudovít Štúr a z 20. storočia sú to významné politické osobnosti, vľavo na okraji Milan Rastislav Štefaník, právo Andrej Hlinka. Týchto 6 bronzových sôch bolo odliatých v ateliéri 3 kamene v Stupave. Stred orloja nám tvorí dráperia. Ako môžete vidieť, horná časť je vytesaná v tvare opony. V spodnej časti máme kruhové otvory, v ktorých sú vložené priehľadné tabuľky zlatého onyxu. Tieto tabuľky zlatého onyxu sú večer a v noci podsvietené a pripomínajú nám takú hviezdnu oblohu. Po vežičke máme 2 zvony. Jeden zvon nám odbíja čas a druhý zvon vytvára zvukovú kulisu pri promenáde apoštolov. Promenádu apoštolov tvorí 7 svätých, ktorých osudy sú úzko spojené so slovenským národom. A sú to svätý Cyril a Metod, svätý Andrej Sfora, svätý Gorazd, svätý Benedikt, svätý Bystrik a svätý Vojtech. Týchto 7 apoštolov vytesal z topoľového dreva ľudový rezbár Peter Kuník z Tvrdošína. Promenádu apoštolov môžete vidieť každú celú hodinu od rána 8. do večera do 10. Srdcom orloja je astrolab. Astrolab je cyperník s astronomickými údajmi, ktorý pre nás vytvorila pražská firma Spell. Zaujímavosťou astrolabu je, že astronomické údaje sú špeciálne navrhnuté pre zemepisnú polohu Starej Bystrice. To znamená, že nejde o kópiu žiadneho iného orloja na svete. Na okraji astrolabu máme kalendárnu dosku na tom šedom podklade. Môžete vidieť, že tá zlatá šípka pod dvierkami nám ukazuje presný deň v roku. Môžete vidieť, že máme 8. jún. Kalendárna doska obsahuje 366 dielov a každý deň sa posunie o jeden. Iba 28. februára, ak nie je priestupný rok, sa posunie o 2. Najdlhšie čiary na kalendárnej doske predstavujú prvý deň mesiaci a červenou hviezdičkou sú vyznačené významné slovenské sviatky a pamätné dni. Ak by ste chceli vedieť, o ktoré sviatky sa jedná, môžete si pozrieť na informačnej tabuli vľavo dole. Pod kalendárnou doskou sa nachádzajú veľké slnečné hodiny na tmavo-modrom podklade. Slnečné hodiny sú vo forme rímskych číslic a majú 24-hodinový formát času. To znamená, že horná 12 je práve poludnie, spodná 12 je polnoc. Čas na týchto slnečných hodinách nám ukazuje tá ručička s tou zlatou šípkou na konci a zlatým slnkom nad ňou. Zaujímavosťou týchto slnečných hodín je, že ukazujú presný miestny čas Starej Bystrice. To znamená, ak nám ručička so slnkom bude ukazovať presne 12 hodín na poludnie, v tej chvíli sa slnko naozaj bude nachádzať najvyššie na oblohe nad Starou Bystricou. A preto čas na týchto slnečných hodinách nie je totožný so stredoeurópskym časom, ktorý nám zobrazuje horný ciferník. Momentálne môžete vidieť, že na slnečných hodinách máme tak 4/2, v skutočnosti je 2/5. To je vlastne rozdiel medzi slnečným časom Starej Bystrice a stredoeurópskym časom. Farebnosť hlavnej dosky astrolabu je daná fázami dňa.
čierna je noc, červená vľavo úsvit, bledomodrá deň obzor a červená vpravo súmrak. Ručička s tým slnkom sa po týchto poliach pohybuje podľa toho, v akej fáze dňa sa slnko reálne nachádza. Môžete vidieť, že slnko je v bledomodrom, keďže máme deň. Keď pôjde k večeru, slnko bude v súmraku, v noci bude slnko v čiernom a ráno nám vyjde v úsvite červenom vľavo. Okrem toho nám astrolab delia zlaté lemovky. Obratník kozorožca, rovník a obratník ráka. Takže okrem toho, že slnko sa pohybuje po týchto poliach, sa ešte to slnko pohybuje na tej tyči. A to smerom od obratníka kozorožca smerom k obratníku ráka a naspäť. Nad obratníkom kozorožca sa slnko nachádzalo 21.12. v deň zimného slnovratu, keď je slnko najnižšie na oblohe. Nad obratníkom ráka sa slnko bude nachádzať 21.6. v deň letného slnovratu, keď je slnko najvyššie na oblohe. No nad rovníkom sa slnko nachádza dvakrát v roku, deň jarnej a jesennej rovnodennosti. Môžete vidieť, že to slnko je tesne pod obratníkom raka. 21.6. sa bude pohybovať presne po tej zlatej lemovke obratníka raka a od tohoto dňa sa bude vrácať naspäť. Ďalej nám astrolab zobrazuje aktuálnu polohu slnka v znamení zverokruhu. Môžete vidieť, že na čiernej elipse so znameniami sa slnko nachádza v znamení blížencov a ďalej nám zobrazuje aktuálnu polohu a fázy mesiaca. Na tej druhej tyči máme tu čierno-šedú gulu, to je mesiac, ktorý sa pohybuje po tej tyči a ešte sa aj točí. Keď je celá šedá k nám, je celý šedý otočený k nám, tak to je sklon, keď celý čierny, tak je nov. Momentálne je mesiac v fáze pribúdania, 13.6. budeme mať sklon. Vidíte, že už je väčšia tá časť tej striebornej časti k nám otočená. Odloj tu máme od 18.7.2009 a toto prekrásne dielo návrhol akademický sochár pán Loviška najskôr v hlinenom modeli. A tento hlinený model toto prepracoval architekt Ivan Jarina do výkresovej dokumentácie. A pán Ivan Jarina zároveň navrhol aj celú koncepciu nášho linku svätého Michala Archaniela, preto tu máme také pekné, jednotné a zladené. Pod orlom máme také malé turistické centrum, kde sa nám môžete zapísať do knihy návštev, prípadne ak by ste mali akékoľvek otázky, rado vám odpoviem, a zároveň si môžete zakúpiť nejaký malý suvenír, pamiatku na našu dedinu. Ja vám veľmi pekne ďakujem za vašu pozornosť. Ďakujem za vašu návštevu a prajem vám ešte krásny deň práve v našej obci. Ďakujem a dovidenia.